Najdôležitejší moment nastal asi v momente, keď Peter Todt pri oboznamovaní sa s dôkazmi spoznal 4 fotografie, ktoré mu prokurátori predložili zo spisu. A on ich spoznal a povedal, že áno, pochádzajú z toho sledovania, ktoré si objednal Marian Kočner, a Peter Todt to sledovanie zadal skupine okolo Miroslava Kriaka. Tie fotografie sú veľmi dôležité, pretože vlastne tie spájajú Mariana Kočnera s vraždou Jána Kuciaka, pretože tie fotografie predtým spoznal aj Zoltán Andruško, ktorý vypovedal tiež, ktorý je odsúdený za svoj podiel na vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej na 15 rokov. A Andruško povedal, že vlastne niektoré z týchto fotografií mu ukázala práve Alena Žužová. Čiže tu sa nám prepojenie týmito dvoma svedeckými výpovediami medzi sledovaním Jána Kuciaka pre Mariana Kočnera a následne vraždou Jána a Martiny opäť posilnilo z pohľadu dôkazov. Hovoríme o fotografiách zo sledovania Jána Kuciaka, ktoré prebiehalo v októbri 2017, a ten záver tam vlastne aj čo napísal Kriak, a myslím, že aj Todt to teraz potvrdil, že na Jána Kuciaka nič nenašli, že doslova sa správal ako mních, čiže to je len na dokreslenie. Todt povedal ešte aj ďalšiu dôležitú vec, a to, že je presvedčený, že Marian Kočner a Alena Žužová sú za vraždou Jána Kuciaka. Aké boli jeho argumenty, ktoré použil, prečo si to myslí? Povedal, že na základe istých dôkazov a motivov, ktoré zaznamenal zo správaní Mariana Kočnera a Aleny Žužovej v čase, keď zobrali do väzby tých, myslím, 8 podozrivých, z ktorých sa neskôr vykluli aj odsúdení. Marian Kočner zrazu začal v telefonátoch zisťovať, že kedy presne odovzdávali tie podpisy a hárky, ktoré zbierali pre vznik politickej strany Cieľ. Čo bol veľký cieľ Mariana Kočnera, mať svoju politickú stranu, a strašne túžil po politickej strane presne s týmto názvom Cieľ. A tam treba povedať, že v Komárne tieto podpisy pre Mariana Kočnera a pre stranu zbierala práve Alena Žužová, a na čo Peter Todt tak lakonicky povedal, že práve z okolia Komárna zaznamenali najviac falošných podpisov. A spojil si to aj s tým, že Alena Žužová začala presne v ten istý deň bombardovať Petra Todta. Chcela vedieť, že či Marian Kočner má nejakého nového spoluväzňa, či vymenil advokáta, a že či začal spolupracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní, či začal vypovedať.